keď sme hovorili toľko o pýche a o pokore. Čo to je vlastne tá pokora, keď už toľko teoretizujeme okolo nej? Pokora to je predovšetkým pravda. Aká je pravda? Povedz si pravdu do očí. Aká je pravda? Pravda je taká, ten hlavný, to nie som ja. Ten hlavný, to je ten za mnou. Ten, koho nevidno. Duch Svätý. Toto je prejav pokory. Všimni si veľkých ľudí. Všimni si starozákonných ľudí, a čím som starší, tým viac si všímam. To sú takí sympatiáci. Však sympatiáci. Dávid. Taký silný, taký mocný a predsa taký slabý. Král Dávid zabil leva, zabil medveďa, zabil Goliáša. Viete, ak proti sebe stalo filištínske vojsko izraelské? Ten Dávid, ktorý zjednotil izraelský národ, jak nikto predtým, nikto po ňom. Taký silný, taký mocný Dávid a stačila jedna žena. Pošiel dolu. Jedna žena. Vidíte, aké ste mocné ženy. Však pošiel dolu. A čo ten Dávid? Všimnite si toho Dávida. Prišiel prorok Nátan a hovorí kráľu. Jeden boháč mal 1000 oviec a jeden mal len jednu ovečku, s ňou spával. O ňu sa staral, to bola jeho ovečka. Prišiel ten boháč, daj mi tú ovečku. Nedám ti, to je moja ovečka. O ňu sa starám, ja ju krmím, s ňou spávam. Zabil ho, vzal mu tú ovečku. Dávid, viete si ho predstaviť, Dávid vyťahol meč, hovorí, kto to je Nátan? Povedz, kto to je, hneď mu fiknem hlavu, povedz, kto to je. Ty si to Dávid. Ťuklo, čo? Áno, ty si to Dávid. Ty si mohol mať ženu, ktorú si chcel. Prečo si po tejto zatúžil? Viete, prečo bol král Dávid veľký? Nie preto, že zjednotil izraelské kmene, jak nikto predtým, nikto po ňom. Ani král Šalamu nebol taký slávny, jak on. Nie preto, že zabil medveďa, že zabil leva, Goliáša. Viete, prečo bol král Dávid veľký? Pretože keď zhrešil, v pokore uznal. Áno, Pane, ten muž Boží má pravdu. On má pravdu. Veľký je môj hriech. Vidíte, je to taký sympatiak a taký perfektný chlapík. Do dneska sa modlíme, myslím pri svätej omši práve ten žalm, keď ide na bok kňaz umyť si ruky. Pane, zmizlo mňa moju vinu, očísť ma od mojich hriechov. To je, myslím, žalm 56, nie som istý celkom. Keď zhrešil z Betsabe, vtedy on uznal svoj hriech. Preto bol Dávid veľký. Abraham, nepohoršite sa. Abraham, taký veľký, taký perfektný človek. A klama, len sa tak zaprašilo. A kde? Keď odišiel do Egypta, prešiel z Úru Chaldejského a povedal na svoju ženu, to je moja sestra. Pretože vedel, že keby povedal, že to je moja žena, faraón by ho zabil a zobral by mu ju do harému. Povedal, to je moja sestra. Pýtate sa, keby tak neurobil, zabil by ho? Nie, Pán Boh by ináč našiel iné riešenie. Hej, čiže možno zapochyboval tej dôvere, nemal až takú dôveru, alebo tak, však, ale jednoducho zaklamal ten človek. Zaklamal druhýkrát pred Amalekitom, pred kráľom. Povedal, to je moja sestra. Áno, títo veľkí ľudia neboli ľudia bez hriechu. Neboli to ľudia bez viny. Neboli to ľudia dokonali, však supermani, alebo jak to povedať. Ale boli to ľudia bez pýchy. Títo ľudia na život a na smrť zapasili s pýchou.